Ahojte, dneska si ukážeme, ako si z Google Tag Managera vyexportujete svoj kontajner. Ak chceš vedieť, či máš svoje GTM správne nastavené, prvý krok je dostať sa k exportu kontajneru. Ukážem ti, ako to celé zvládneš na pár kliknutí. Ako prvý krok urobíš to, že si otvoríš Google Tag Manager, v ňom si zvolíš svoj účet a následne vybereš ten kontajner, ktorý chceš exportovať. Potom, keď si toto všetko pootváraš, klikneš na admin na hornej lište a zvolíš túto v nastaveniach Export Container. Vieš si tu vybrať z viacerých verzií a pre tento prípad pôjdeme z tej našej živej verzie. Vieš si tu potom vybrať v ďalšom kroku, že ktoré triggere, tagy chceš použiť v tomto exporte. Nemusíš si zvoliť všetko, ale pre tento prípad budeme exportovať úplne všetko, celý kontajner. Klikneš na export. Exportuje sa ti stiahnutých súborov a ako ďalšie pôjdeš do našej aplikácie GTM Audit. Tu si zvolíš v podstate svoj súbor, ktorý si práve stiahol, ten kontajner vo formáte JSON. Uploadneš ho tam a tuto dolu si vyberieš, aký typ setupu máš. Čiže to znamená, či máš e-shop, alebo či zbieraš formuláre, alebo sa zameriavaš na obidve naraz. V tom prípade by si zvolil ten hybrid. Ale v tomto prípade sa zameriavame na lídy a klikneš na spustiť. Počkáš chvíľočku a za chvíľu ti zobrazí analýzu tvojho kontajnera. No, čiže analýzu máme hotovú a môžeš tu potom vidieť celkové skóre, nejaké kritické problémy, dôležité položky, a takisto vieš tento audit potom zdieľať pomocou linku. Tu si vieš kliknúť na odkaz. Nižšie je tu vysvetlené podrobne nejaké chýbajúce komponenty, extra komponenty, identifikované problémy, potom odporúčania podľa dôležitosti, či je kritické, dôležité alebo nice to have. A na konci máš nejaké celkové hodnotenie. Vieš si to samozrejme potom na konci aj stiahnuť. A pre viac takýchto videí nás sleduj.